Ahojte priatelia, chcem vám predstaviť túto nadiacu zmes Joker, ktorú som vyvíjal v podstate od marca tohto roku. Skúšali sme ju na rôznych revíroch a musím povedať, že boli sme z výsledkov milo prekvapení. A čo ma ešte viac teší je, že si našla obľubu aj u vás rybárov a dá sa povedať, že aj v našej predajni je to najpredávanejšie krmivo. Vzhľadom aj na pomerne nízku cenu a na kvalitu obsahu ingrediencií, ktoré sme používali, určite odporúčam vyskúšať. Len tak z krátkosti, aby som vám troška o tom porozprával. Je to vlastne príchuť jahoda a halibut. Podľa mňa príchute, ktoré chytajú tak ako v lete, v jari, tak aj v zime a na jeseň. Takže v podstate je to celoročná chytácia nadiacia zmes. A farba tohto krmiva, snažil som sa to proste spraviť tú farbu takú viac menej neutrálnu, aby to rybe neprekážalo aj v jarných mesiacoch, respektíve v zimných. A myslím si, že určite aj v lete táto farba rybám proste jednoducho nevadí. Ďalšou takou hlavnou výhodou tohto krmiva, aj keď je robené na báze metód mixu, ale čiastočky oproti klasickým metód mixom sú o dosť hrubšie. Proste podľa mňa tá väčšia ryba jednoducho si žiada aj, aby tam bolo niečo hrubšie. Preto aj v podstate pri tvorbe tohto krmiva sme brali na to ohľad. A ďalšou veľmi výhodou tohto krmiva je, oproti možno iným bežným krmivám, že sme tam použili množstvo rybiej múčky. Čiže myslím si, že toto krmivo bude atraktívne aj na veľké ryby, respektíve je atraktívne. A taktiež je tam mnoho aminokyselín, látok, ktoré podporujú žravosť rýb a taktiež, ktoré ryby v podstate podneťujú k rýchlym záberom. Takže určite toto krmivo sa dá povedať, že je vhodné aj na preteky. No a aby to neostalo len pri mojich slovách, tak dneska som na rybách a predvediem vám toto krmivo v akcii. Takže verím, že sa máte na čo tešiť. Tak tu nám máte možnosť vidieť štruktúru tohto krmiva. V podstate, ako som spomínal, tie hrubšie čiastočky, doplnili sme tu aj mikropelety do tohto krmiva. A taktiež v podstate, ako máte možnosť vidieť, obsahuje aj TTX-ku. Takže skutočne to krmivo v podstate má jemnú štruktúru, ale obsahuje aj hrubšie čiastočky. A to tie by mali slúžiť hlavne na to, aby tú väčšiu rybu na tom lovnom mieste udržali čo najdlhšie.